Máme tu unbox hmyzu. A keď ste sa ma pri minulom videu, ktoré mimochodom na Instagrame vyzerá takto a na YouTube ho môžete nájsť v šortkách, mal som veľa dotazov ohľadom tých sarančiat a medzi ďalšie dotazy patrilo, ako sa takto dajú potom chovať alebo spravovať aj cvrčky. Tak popri tom unboxingu si ukážeme aj chov cvrčkov. Ako inak hmyz berieme od farmy Madagaskar. Top kvalita, rýchle a promptné dodanie a celkovo maximálna spokojnosť so všetkým od objednávky cez doručenie a až po samotný hmyz. Poďme si teda pozrieť, čo sme objednávali. Tu nám máme dubie. 100 kusov dubí, čiže s nimi asi môžeme začať. Potom tu máme ešte sarančatá, cvrčky, zoofobasy a mučné červy, ale začneme týmito dubiami. OK, tak strasieme, že tu prestrihneme nejakého zvera, živočícha. Tu už máme dubie. Dubie. Jedna super vec z farmy Madagaskar vám to príde s takýmito papierovými preložkami. Tie preložky môžete už nechať v boxe, môžete použiť priamo tieto preložky. Keď chcete, môžete si ich dať v prípade potreby na polovicu. Čiže takto strasieme. A tu máme 100 kusov dospelých švábov dubia. Čiže to sa dajú chovať pekne šváby, tu si to ešte potom doplním s tým, že žrádlo, a toto nie je tematika na toto video, až na ďalšie možno. S tým, že tieto šváby sú nelietavé, nevedia vyliesť po tých stenách, ale ja to pre istotu aj tak zatváram, čiže celý box sa potom zavrie. Takto šváby tieto nemusia mať nejaké teplo. Ja ich chovám pri izbovej teplote a ďalšia výhoda je v tom, že ich môžete chovať v tme. No hodíte ich do pivnice, špajze, ja neviem, kde máte zhruba nejakú izbovú teplotu, pekne sa vám tam budú množiť, pekne ich viete takto chovať. Dobre, ďalším hmyzom, ktorý si môžeme otvoriť, sú práve zoofobasy. Zoofobasy máme v nejakej menšej nádobe. Základ pri zoofobasoch je mať dobrý substrát alebo dobrú podstielku, aby sa mali do čoho zahrabať. Ja používam zmes, je tu zmes ovsených vločiek, je tu strúhanka, ja tu dávam dokonca ešte aj šrot pre kury. Spomínal som to aj v predchádzajúcom videu a do toho sa pekne tie zoofobasy zahrabú a máte istotu, že vám vydržia a nepokapú. Takže zase strasieme, odstrihneme a rovno vysypeme. No a takto pekne si viete chovať zoofobasy. Dostávame sa k meritku vecí, čo sú samotné cvrčky. Čo na to potrebujeme? Alebo ako to chovať? My to máme takto v boxe. Je to box, ktorý má určitú výšku, ale nemá poklop. Hej. Čiže ukážem vám, ako ich chovať tak, aby ste ich nemuseli zakrývať. Prečo nie zakrývať? Prečo sa to nerobí? Cvrčky sa musia udržávať v suchu. Každý nárast vlhkosti spôsobuje vznik plesní, baktérií a tak ďalej a následne úhyn cvrčkov. A keď vám začne hynúť 1-2 cvrčky, už viete, že sa vám to spustí a následne je z toho smrad a už viete, že je zlé. Čiže preto chováme cvrčky stále v otvorenej nádobe. Tu máme liter cvrčkov, čiže ja si to dám do nádoby. Následne scvakať, zostrihať. Tak. Otočiť hore nohami. Čím skôr, tým lepšie, aby sa vám to nerozliezlo. Tak, vytriasť. No a môžeme urobiť teraz už len to, že jednoducho každú jednu preložku si strasiete a začnete to strihať na poli. Stále majte na pamäti to, že každá nová varka cvrčkov vyžaduje stále nové preložky. Zase sa budem opakovať, ale plesne a baktérie sú váš nepriateľ. Cvrčky sú na to extrémne náchylné. Čiže ja si všetky všetky preložky asi poskracujem, dám si to na polovicu. Dobre, toto je posledná preložka. To vyzerá ten liter cvrčkov.
No a tie polovičaté preložky si poukladáte takto proste zaplníte komplet celý spodok. No a jedna výhoda je tá, že tá preložka siaha po tadeto, čiže tento priestor tu nám máte voľný. Pokiaľ to máte celé s tými preložkami vyskladané, tie cvrčky vám vonku nevyskočia a hlavne po týchto stenách sa vám cvrčky vonku nedostanú. To už nepreskočia, tu nás sa vonku nedostanú. Pokiaľ majú dostatok žrádla, tekutín a tak ďalej, nemajú vám prečo utekať, čiže takto potom pekne sa dajú chovať cvrčky. No a ďalšia dôležitá vec, aby som nezabudol. Ďalšia vec je tá, verte, že toto je výhrevná topná podložka, nemám tu teraz žiadnu po ruke, ale čo je dôležité pri chove cvrčkov? Cvrčky majú radi teplo. Čiže výhrevnú topnú podložku následne umiestňujete pod box. Tá topná podložka bude vyhrievať box a bude vám tu sálať teplo. To teplo bude automaticky vysúšať vnútro boxu a tak nedôjde k hromadeniu vody alebo k hromadeniu vlhkosti. Takto. Nebude sa vám tu tvoriť vlhkosť, opäť plesne mínus, baktérie mínus a tak ďalej. Čiže stále je dôležité mať pri cvrčkoch teplo. Nemusíte to mať ako pri sarančatoch z hora, stačí to mať zo spodu skrz topnú podložku a ono vám to pekne bude vysušovať a následne vyhrievať. Jednu vec som ešte zabudol. Tie preložky majú byť na stojaka, stále na stojaka, čiže takto. Nikdy ich nedávajte takto. Prečo? Ten trus, to zviera, pokiaľ tu beha po tej preložke a samozrejme vytvára nejaký odpadový materiál, tak ten trus potom padá pekne dole na spodok nádoby. Čiže nemáte problém ani s čistením. Vyberiete, vezmete preložky, zdvihnete ich, cvrčkou presypete alebo tak a pekne si to viete celé vyčistiť, čiže takto nejak chováme cvrčky my a pekne to funguje. Tak a ešte nám tu ostali sarančatá. Máme tu 100 kusov XL-ka sarančatá. Toto už tu dávať do videa nebudem. Samotné video o chove sarančiat už máte ako na YouTube, tak na Instagrame. Tu sú fotky, ako tie videá vyzerajú, môžete si to tam pozrieť, je to presne to isté, čiže ja si ich len otvorím, hodím si ich tu do boxu, kde už mám prichystané veci, navrch pôjde výhrev a hotovo, ale hovorím, to video už tam je, čiže nebudem to robiť duplicitne. Dobre, toľko z unboxu, hovorím, hmyz máme stále od farmy Madagaskar, top kvalita a my sme maximálne spokojní, vidím, že aj mačky, no a teším sa na ďalšie video. Čaute.